vypáli. Čo by sa to dalo vypáliť? Vypáliť. Ja ostali v dobrých časoch. Jaj? Že donesol si slaninu, dal im Slovensku, on aj tam tým Abrahamom. Prečo myslíš, že do človek sa do tohto zamilo? Ja som strašne, keď som videl do 73. typu, vieš tú repliku, tak to bola úplná fantazia. A vtedy som sa vlastne rozhodol, že toto je možno. Aha. Vieš, a toto dušica nikdy nepochopil. Vždycky sa upieral na nejaké háde. Ale dobre, tak. To nemôže, to víš, to nemôže. Nie, to je jak s vínom, že nemáš nikomu povedať, že toto je dobré víno. To každé môžeš aj striedať aj so ženami, ty môžeš vystriedať, vieš, že nemôže. To treba môže byť aj bigamia. Mal som ja tam, tak aj proste toto vychádza. A tak nie to tiež, že nejaké je toto bigamia, na starý čurák, ale ktorý tam ešte nechápne, ktorý je to. A doma mám ešte Tebe to bude. Dobre, to je na páta. Nevraj pekne. Dobre, večery.